priatelia, vítajte naspäť u nás. Za mnou vidíte ňufka, tu je pani Stelka. A my sme sa ocitli v Bratislave, pretože dnes máme viacero miest, ktoré by sme radi navštívili. Je veľké teplo, takže by sme sa radi išli aj okúpať. Ale zistili sme, že dneska je v Bauparku takáže rozlúčka s letom. Sú tu také rôzne stanovišťa, kde máte všelijaké úlohy. Potom zbierate pečiatky. Ňufo, ukáž. Čauko. Čauko. Hracia karta. Zbierate pečiatky, idete podľa mapky a potom keď nazbierate, vyplníte tajničku a môžete vyhrať nejaké ceny. Áno, je tam panda, ukážeme vám pandu. No a ťapni si s ňou. High five. Jaj! Stelka, ide to? Čau. Môžem to aj natočiť? Jasné. Ďakujem. No poď, aj mi pomôžeš? Keď už máme natáčanie, to robíš ty? Dobre, parada. Dobre, gulička je na kvetinku a teraz spravíme s to zázračnou paličkou. Pozrieť to svetí. Hop. Páči sa? Ďakujeme. Super. Skúsime. Voní, hej? Voňaj. Voňaj, tati. Je to kakao? Kakao s mliečkom? Kvetinku krásnu si spravila, hej. Volá sa to, že Verónia. Pôjdeme za chvíľku, Marečku, dobre? No ideš! No ja som ho chcela som sa podriť, ale veľmi začal štekať. Steli! Jo, čučo mučo malé. No ahoj, malinký Ježiš. No prepáč, sme sa zrazím. No tiši malinké, utekaj späť. Jaj, buďte môj. Smutne koukám. No tá Loluška to bola zlatičko, no. Budem plakať. Bože, aké to je chlpaté a milé. Ale inak milé, nie ako hento, čo máme doma. Musíme si dať aspoň chlpaté. 2 roky prestávku potom, dobre? Steli, čo hovoríš ty na Hauka? Aj ty chceš? Veď ten bol taký roztomilý. Čo si dostala, batoh? Teda. Tam ti nedala ten ružový, tak máš čierny. A čo ešte máš? Babi sa donútra. Donútra? Nejaké to je zlepené, otvorte mi to. Si si robila nejaký medovníček? Áno? Nie, je to úplne medovník. Aha, to si si vyfarbovala, to je zo sadrie, hej? Mhm, pekné. Môžeš veľmi opatrne, vždycky zdvíhaj nožky, tak, a zároveň aj rúčku. Keď zdvihneš nožku, zároveň aj rúčku. No, tak, výborne. Ty si na chodúloch, no úžasné. Perfektne ti to ide, super. Áno, aj tam sme to robili, že? Tam ti to ešte nešlo. Nevadí. No aké? Ukáž sa, tak to musím ísť. Pozri na mňa. Veľmi pekný motýlik, veľmi krásne. Yeah. No tak predtým to musíme zmyť, no. Môžeš dva, poďakuj. To je čo, orechy? Papa, aha, veverica. Kto papa banány? Aha. Výborne. My nemusíme ísť už ani na jazero, lebo ja mám jazero medzi nohami už. Také je teplo, že sa úplne hrozne potím. Vy sa potíte? Samozrejme. Ale ňufko, ja ťa musím veľmi pochváliť. Za? Lebo ty na takýchto akciách si neznesiteľný a dneska hýriš šťastím. Mal si zatiaľ len jedno extempore malé. Jeden incident? Áno. A to taký, že čakala som
Áno. Áno. Čakala som na to maľovanie na tvár a oni zatiaľ išli obehať tam tie stanovišťa dve. Potom sa vrátili, hovorím, tak teraz idem ja s malou, ešte sme mali chvíľu čas, lebo pred nami boli ešte traja. A len čo sme vyšli, tak už mi ňufo volá. Hovorím, čo je? Dúfam, že ste blízko. Prišli ďalšie 2 minúty a zase mi volá. Ja hovorím, ježiš, poďme už tam, lebo ten je nervózny. Tak, ale nebol, keď sme odchádzali. Dojdeme tam a tváril sa takto. No prišli ste presne na čas. On je v tomto strašný blázon. Stelka, videla si UFO? Tam je vzadu, no. No tak a potom sa už zase ukľudnil. Ale musím ho pochváliť, lebo na týchto akciách býva v skutku neznesiteľný a dneska je to veľmi kladné s ním. Pane. A už sa zase, prosím vás, ostrihajte, lebo zase vyzeráte ako 50-tník. Hej, však musím, lebo zajtra už nastupujem. Ale iba na chvíľu. Dobrý deň. Dobrý. No povedz. Wow, ty ideš skúšať s hadicou. Tak. Super. Ty si to zvládla tak rýchlo. Ďakujeme. Máš tašku? No, teraz kto býva v takomto? Áno, sliepočka, áno. A v jaskyni? Alebo v takom? V takej diere? Tak. Tuto, Stelka. Zober si kúsok a hoď tam, dobre? Wow. Zre, ako to pôjde hore. Tielka Maja. Ešte poslednú. O. No. Perfektné. Kam ti mám dať všetko na čelo, na ruku, na rameno, na koleno. Tak za to, koľko sme si vyčkali, tak ti dalo obrovskú však. Ale počkaj, umiem ti ruky, dobre? Máme všetky pečiatky. Bol to pekný deň zatiaľ. Už ide. Môžeš tam ísť. Dopadli, drahá. Máme teda krásne laby. Tati? No, celá mokrá. Nevadí. Zlatá. Kde my sme sa zase ocitli? V jazierku. No, strašne prosila, aby sme išli ešte k jazierku dnes. No, tak sme sa išli trošku... Už musíme ísť, lebo... Už zašlo slniečko a vonku je tak zimnulo už trošku, že? No, že keď zafúka. Jak vylezete, tak už tak veterno keď je, tak je zimnulo. Zimnulo. Ale trošku sme sa ovlažili. No, dobre, veď posledná možnosť asi tento rok, nie? Ako čo sa týka domáckého. Myslíš, že ešte bude leto? Že 31 neviem. Na kúpanie? Ale tak sme jej to slúbili, tak ešte sme sa išli po rozlúčke s letom v Auparku trochu osviežiť. No priatelia, bola to veľmi pekná akcia. Som rada, že sme dneska išli, pretože zajtra ide ňufo do práce a on väčšinou, keď zostáva v ten deň doma pred prácou doma, tak je taký depresívny, takže som rada, že sme išli, on že nemyslel na to, že si proste užil ten pekný slnečný deň, aj keď sme boli spotení ako kone, strašne teplo tam bolo. A trošku sme sa boli ešte aj ovlažiť, takže dobre, nemyslel na hlúposti, zahrali sme sa vo vode a bolo mu dobre. Takže som za to rada a bola to veľmi pekná akcia, akurát, že zase sa stala tradičná vec, ktorá sa deje na týchto udalostiach, že rodičia nevedia, čo o dobroty a správajú sa ešte horšie ako deti, ja už som to veľakrát hovorila. My samozrejme nie sme dokonali, máme takisto svoje muchy a kadečo, ale ja čo nikdy nepochopím je toto, že
Takto, začnem tým, že neznášame, keď je niečo zadarmo, hlavne jedlo. My by sme radi tej stelke tú vatu radšej kúpili, ako tam proste stali hodinu v tej rade, lebo viete, aké to je, keď deti zbadajú vatu, no chcú ju, alebo popcorn, ktorý tam bol tiež, a tak sme to teda vystali, keď radšej by som si to teda zaplatila. Bolo by tam o dve tretiny menej ľudí, lebo keď už to treba zaplatiť, tak nie každý sa tam postaví, ale keď je niečo zadarmo, tak sa tam postavíme, aj keby nás malo roztrhnúť. A nepochopím toto, že nestačí proste jeden balík pukancov, keď je tam rodina s tromi deťmi, tak treba každému jednému veľký balík pukancov, lebo je to zadarmo. A ešte si zoberieme aj pre každého rodiča zvlášť. Tak to už je vec, ktorú absolútne nepochopím. Je to akcia pre deti, tak malo by to byť pre deti, nech si to tie deti teda zoberú. A nie, že ešte rodičia sa tam proste nadájajú s tým, čo sa tam ponúka zadarmo, len preto, že to je zadarmo. Keby tam boli proste nakladané podrážky v neviem akom náleve, tak aj na to by si vystali rado, len preto, že by tam bolo zapísané nad tým, že zadarmo. Takže toto je vec, ktorú nepochopím, a je to otrasné, že čaká tam rodič s dieťaťom a namiesto toho, aby teda vyčkal tú radu pre ňo, tak ešte aj on si zoberie. Aj keď tam vidí, že za ním je brutálna rada a ostatní by tiež radi sa dostali na radu. Takže tak, no je to také, ale tak to je zase môj uhol pohľadu, ako moja mama hovorí, možno niekto to vníma inak. OK, vidíme sa zase zajtra, ďakujeme, že sledujete. Pa, pa!